Čaute ananásy, ahojte banda, no a vítajte pri projekte Interloper Cesta za zlatom volume 2, respektíve Pomsta Medveďovi. Ideme ďalej, dneska ideme na Mystery Lake a pôjdeme pokúsiť sa teda nájsť pilku a pokúsiť sa nájsť spacák. To budú naše hlavné ciele. Myslím si, že zatiaľ sme sa posunuli pomerne dosť ďaleko. Môžeme pozrieť, aký máme deň. Máme deň 4, ale rátajme, že deň 3, pretože prvý deň nás to vygrcalo rovno večer a museli sme ísť hneď spať v podstate. Takže stále máme pomerne dosť veľkú šancu. Čo sa týka vecí, ktoré sme už našli, samozrejme bude tu klasika, vyhodený nejaký ten denník cestovateľa, ale môžeme sa mrknúť aj takto. Máme pomerne dosť oblečenia, aktuálne to vyzerá tak, že máme plus 11 stupňov, je dosť vecí poopravovaných, nejaké jedlo máme, niečo som tu musel zežrať, aby som tu mohol sa vyspať, ale vyspať sa to dalo. Našli sme v minulom dieli teda kladivo, čo bol hlavný cieľ, čo je absolútna fantázia, no a dnes teda ideme určite na ten spacák. Pôjdeme smer Mystery Lake, máme aj nejaké uhlie, ukáž. Máme ho 9, OK, no... Akože uhlia by sa zišlo viac, pretože na to všetko, čo potrebujeme ukovať, čo je sekera, nožík a ideálne teda šípy, respektíve hroty šípov, tak na to budeme potrebovať určite okolo 30 uhlia. 9 je málo a vo Forlorn Muskegu toľko uhlia nie je. V každom prípade Desolation Point, Pleasant Valley, teoreticky pôjdeme to obehnúť, ale určite by som chcel ísť na Mystery Lake pozrieť, pretože tam je toto hlavné takéto stredisko všetkého, je to v podstate centrum mapy a tam potrebujeme nájsť ten spacák. Bez toho sa nepohneme, nevieme spávať proste len tak random. Takže tak, bez ďalších kecov ideme na to. Dobre, počasie nevyzerá zle, minus 10, no není to ideálne, ale pôjdeme bez nejakého otálania rovno ďalej, ešte toto v rýchlosti omrknem, či som tu po tme niečo neprehliadol. Pôjdeme smer Mystery Lake a uvidíme, ako sa nám to podarí zahrať. Ja dúfam, že tam nájdeme ten spacák, lebo keď nie, ty vole, tak sme peknej prdeli. Rozmýšľam, ktorým smerom teraz. No a určite pobereme aj nejaké tieto veci. Nebudeme sa veľmi zdržiavať, v podstate máme všetko, čo potrebujeme. Nemáme úplne veľa zápaliek, čo nie je ideálne. Sakra, hen tam je vlčko, tlčko, nevadí, pôjdeme týmto smerom. Ale chcel by som v podstate sa vydať na Mystery Lake, čo ale nie je týmto smerom. Asi rozmýšľam, že pôjdeme naspäť po tej rieke. A pôjdeme proste, i keď tam bol zase medveď. Sakra, je toto vôbec možné? Buď vlci, alebo medvede, alebo všetko naraz, ty kokos, na nič, poď tadeto. Nebudeme toto nejako hrotiť. A uvidíme, jak sa nám to podarí zahrať. Pober tieto hlúposti, nech máme, keby nás niečo kúslo do zadku. Budeme sa modliť, aby to nebol medveď. OK, máme deň. Sakra, možno som aj trošku neskoro vyrazil, ale chcel som, aby sme mali čo najviac energie do keľu. Je to treba, máme nadváhu, čo nie je úplne ideálne, ale mali by sme mať za chvíľočku už aj bonus. Keď prežijeme vlastne koľko? 72 hodín bez toho, aby sme stratili vlastne jedlo, že by sme nehladovali, tak by sme mali vlastne dostať bonus 5 kg na váhu, čo by malo byť onedlho. Ja budem postupne sa snažiť počúvať, aby sme tu náhodou nenaďabili na nejakého blbého medveďa, ktorý by nás zožral, respektíve rozkúsal, ty vole. Lebo už sa nám to stalo. Ale pevne verím, že tentokrát sa to nestane. Sakra, začína fujavica, to sa mi vôbec, ale že vôbec nepáči. No nič, pobehni kamarát, musíme ísť na rieku a poďme kadiaľ, ty vole, no nič, poďme tadiaľto. Sakra, tá fujavica vôbec nie je dobrá, ale že vôbec. Obávam sa tej fujavice, lebo fujavica nikdy nepoteší, ale zase keď bude fujavica, tak môžeme ísť aj po ceste, lebo by nemali byť ani medvede, ani vlky.
Takže tak. Takže rozmýšľam, že to strúhnem na cestu. A nech je zima jaká je, proste pôjdeme po ceste. A tým pádom by sme sa mali proste dostať na koniec mapy. Dúfam, že nezmrzneme po ceste a tým pádom by sme mali zvládnuť sa dostať na Mystery Lake, pretože to je to, čo potrebujeme. Žiaľ, nemáme spacák zatiaľ, čo nie je vôbec dobré, ale keďže nám fúka od chrbta, tak by sme to mohli zvládnuť. Zima nám dosť ublíži počas toho, jak pôjdeme, ale zase keď sa bude dať niekde schovať, tak sa schováme. No nič, ja vyrážam a pevne verím, že sa vidíme pred jaskyňou do Mystery Lake. No ja som sa rozhodol, že si spravíme medzizastávku, pretože tento debil je zas hladný, zas smedný, ty vole, mrzne nám prdel. Takže ideme pozbierať rovno tieto cattails, čo sú tu, vlezeme tuto do našej community hall, skúsime trošku oddychnúť a uvidíme, že či náhodou tá búrka neskončí a pevne verím, že áno, lebo začína noc, začína tma a akože bol by som veľmi nerád, keby cestujeme v noci. Ale určite sa chcem pohnúť ďalej, proste potrebujeme ísť na Mystery Lake a z Mystery Lake sa potrebujeme proste dostať ďalej. Ja dúfam, že tam nájdeme ten spacák, ty vole, lebo keď nie, tak neviem, tak fakt neviem potom. No, sme vnútri a toto ešte neprehľadané, dobré, fajn, aj keď určite tam bude prd makový, ale to nevadí, prehľadáme to a trošku sa tu zohrejeme, napijeme sa, vyspíme sa, rozmýšľam. Ja dúfam, že skončí tá blbá búrka, ty kokos, aby sme mohli ísť kus ďalej. Nevadí, ja to idem vychystať, skúsim niečo prespať a keď skončí búrka, tak sa vidíme. No, vyzerá to tak, že búrka skončila, poďme to omrknúť von, zohriatí úplne nie sme, čo nie je úplne ideálne, ale ak nebude búrka, proste musíme odtiaľto vypadnúť do riti, pretože chcem sa dostať na Mystery Lake, ty vole, no tak to není ideálne, OK, ale máme teplo a ja si osobne myslím, že by sme mali odtiaľto vypadnúť, pretože toto by mohlo byť dosť pohodlné. A rozmýšľam, že kade sa tam ide vlastne teraz? Akože podľa mňa, myslím, že túto doprava po tejto ceste. Budeme sa modliť, že nestretneme žiadneho medveďa, ty vole. Ani vlka, ani nič podobné. Myslím, že by to malo byť po tejto ceste a potom, ak sa nemýlim, tak stále sa držať vľavo, ale nie som si istý. Viem, že je to tak nejak v kopci. No dúfam, že som neurobil zlé rozhodnutie, ty vole. Vyzerá, že tu je nejaké autíčko, tak môžeme mrknúť donútra, či tam nebude niečo aj teplejšie, možno, že by tam bolo, akože nie je zima, to je super, ale je to hovno, takže ideme ďalej. No, akože ja dúfam, že idem správne, ja si myslím, že aj hej. Ale pre istotu som zobral do ruky pochodeň, keby sa to náhodou zjavil nejaký vlčko-tlčko, lebo počas búrky síce nie sú, ale počas mlhy áno. Mlha. A pre istotu, nechcem to proste riskovať, akože sme už myslím, že nejaký ten štvrtý deň k dispozícii, tretí, ani neviem úprimne štvrtý, ale stále iba tretí, lebo ako vravím, prvý deň nás to vyhodilo rovno večer. Takže zatiaľ vlastne iba 3 dní sme nažive. Ježišmaria, idem dobre, ty vole. Dúfam, ty kokos, ale mal by som, viem, že toto je taká cestička. A malo by nás to dostať podľa mňa k takému mostu, ak sa nemýlim, a mali by sme sa dostať tam do jaskyne, pretože tam viem, že to tam je také debilné trošku sa tam dostať do tej jaskyne. Ale keď prejdete cez tú jaskyňu, tak vlastne ste na tej, jak sa to volá, Windig River. Hej, a vlastne odtiaľ to je vlastne prechodová mapa, kde v podstate sú len vlky, myslím, respektíve vlci a potom myslím, že je tam už v podstate hneď tá Carterová priehrada a tá spodná časť, cez ktorú sa vieme dostať na mapu Mystery Lake. Hej, to 100% viem, že takto nejako to je a myslím, že hej, toto je okraj mapy.
kade sa dá ísť. Snáď, ako vravím, tu nebudú žiadni blbí vlci, ty vole, teraz, ale keby náhodou, tak proste máme fakľu v ruke, aby sme sa tu mohli ohadzovať zajace. Sakra, tie zajace by som fakt chcel. Jajajaj. Akože nechal som jedného zajaca, ešte nevykuchaného blbca. Čo to je? Vyzerá, že nič. Nechal som tam jedného nevykuchaného v tej community hall, ale ja sa sem asi vrácať nebudem, pretože táto mapa je pre nás spasenie, že sme tu ani hovno v tých najpodstatnejších častiach. A nemám úplne chuť obzerať celú mapu, na to nie je dostatok času. Tam je vočko točko, ty vole. Musíme ísť trošku tu na hore. Už breše hovedo. Tak a ide rovno našim smerom. Naozaj, ja akože bol by som fakt nerad, keby som musel na teba míňať zápalku, ty vole, lebo tých zápaliek nemáme dosť. Pozrite koľko, 9 zápaliek, jaj! Sakra. Točko, no dobre, tak ťa obídeme z druhej strany. Ako čo? Ja sa na tú Mystery Lake dostanem, brácho. Ver mi. Dobre, vyzerá to, že ťa obchádzam a ako takto, potrebujeme 100% nájsť ďalšie zápalky, to bez debaty, lebo 9 zápalek nám do konca hry určite nebude stačiť. Samozrejme, že to je akože absolútne logické, máme 14 iba týchto oných, ale máme aj nadváhu, takže nejdeme ďalej zbierať zbytočne nič navyše. Nevšimni si nás, ja tu nie som, iha, OK. Jasné, to viem, kde som, super. No, dobre, tu je aj fishing hut, ale tam nejdem, to kašlem na to, i keď respektíve už keď som tu, no akože teoreticky, nie je to niečo zaujímavé. Je tu sewing kit, fajn, ten akože dobre, no však daj už keď sme tu. V backpacku nič, poďme sa pozrieť aj dole. Sú to aj nejaké cattails, nejaké to jedielko a podobné veci, možno tu bude niečo poschovávané, ešte už sa na to mrkneme keď sme tu. Ale nerad by som sa zdržiaval, lebo fakt by som chcel vypadnúť z tejto mapy. Ono aj to počasie už tu nebude veľmi lepšie, keďže ste tu dosť dlho. Sme tu pár dní a proste čím dlhšie sa nachádzate na jednej mape na Interloperi, tak tým väčšia pravdepodobnosť, že vás budú stále a stále dokola chytať len búrky. Máme šál, fajn, akože neviem, že či to je zrovna nutné. Není tu náhodou nejaký rozpalovač alebo niečo? Nie. Dobre, ideme do ryti odtiaľto. Ale presne preto to by som chcel už aspoň pílku alebo niečo, lebo napríklad tento maple sampling, hej, potrebujeme ho na to, aby sme mohli mať proste luk. Potrebujeme na to aj čreva a všetky tieto veci a to proste bez toho to nedáme, hej. Potrebujeme sekeru, potrebujeme, a keď nie sekeru, tak potrebujeme túto pílku, hej. A proste čo teraz akože ja spravím proste bez tej pílky? Ja už som toľko obišiel všetkých týchto proste maple samplings a bridge samplings na to, aby sme mohli robiť luk a šípy a proste ja to iba obchádzam. Nechávam to tu zhniť, pretože nemáme pílku. Zasraná pílka, ty kokos, fakt je treba. Už sme to mohli vláčiť so sebou a už sme to mohli sušiť a mať aspoň čiastočne vysušené. Ale OK, však nevadí, máme ešte stále začiatok hry, máme kladivo, ježišmaria, zobral som ho. Joj, dobre, zobral. Máme až príliš veľa šitička, to akože není treba, zbytočne nám to zabera pol. Jaj, a sme v riti. A sme v úplnej riti. Debilný medveď, ty vole. Tak to teda akože dúfam, že za nami nešprintuje, Páne Bože, prosím. On si nás nevšimol. Toto snáď nemyslíš vážne, hra. Toto snad nemyslíš vážne, hra. Že ja vlezem medveďovi rovno do papule. Akože práve som sa skoro posral, ty kokos. To čo bolo? Poďme preč, poďme prosím preč, ja nechcem. Tam je. Tam je vzadu debil. Ako vážne, brácho? Vlezem ti rovno do papule, to nemyslíš vážne. Jak mi bije srdce, ty vole, akože jak by ma znova zahlušil ten medveď, tak ako už neviem, čo by som spravil, no pustil by som sa do toho znova, ale ja to nechcem hrať na 300 000 krát proste, nemôže nás zahlušiť ten blbý medveď. Takže tak proste, no, myslím, že by to malo byť tadiaľto,
Ty vole. No, ako high chance of spawn of the bear. Ako nebudeme si klamať, ty vole. Fú, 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 fú. Myslím, že už vidím jaskyňu. Yes, tam je hore, priatelia. Akože dobre mi stúhlo teraz. Ale zvládli sme to. Je večer. Nebudem teraz určite zapalovať po chode, není to ešte nutné. Stále máme pomerne teplo, vlezeme do jaskyne, máme -3, akože ideálne na večer sa presúvať proste na interlopery. Ale zase akože tiež to neviete úplne hrotiť, lebo máte málo času, kedy sa môžete presúvať. A hlavne na začiatku proste, pokiaľ nemáte dostatok zápaliek, čo na začiatku nemáte dostatok zápaliek, tak to vie byť veľmi obmedzujúce. Vylez hore, prosím ťa, neskrečkuj tu. Zobereme, čo sa tu bude dať. Dúfam, že tu bude aspoň jedno pierko. Je tu hovno. Nie, to je vlastne noha. OK, na nohe nič. Dobre, Pleasant Valley, ďakujeme krásne. Dalo si nám kladivo. Odchádzame do Riti. Pozbierame všetko, čo sa bude dať. A budeme dúfať, že nazbierame dostatok uhlia na to, aby sme bikovali všetko, pretože v tom predchádzajúcom ráne sme sa objavili vlastne na Desolation Point a tam je to fantastické, čo sa týka uhlia. Tam není vlastne nič okrem toho uhlia, hej. Takže tak, ale nevadí. OK, priatelia, ja to tu idem obehnúť a pravdepodobne, ak nič nenájdem, tak sa vidíme na konci jaskyne. Ukáž, ešte tuto možno dole mrkneme niečo. Nejak moc neutekaj, potrebujeme to zvládnuť a tak, aby sme dokázali prespať niekde, lebo bol by som nerád, keby, aj keď vlastne keď sa dostaneme do Kartrovej tej onej hydroelektrárne, alebo jak to nazvať, tak v podstate okamžite budeme vedieť sa tam aj prespať. Rozmýšľam, že či nezaložiť oheň, ale nemáme moc. Sakra, ukáž. Si zmrznutý, takže nie. To by sme tu museli uhlie zapaliť, to nehrozí, to serem na to. Ideme ďalej. No a priatelia, mne sa zdá, že sme na konci, takže ideme, začína večer, Rozmýšľam, že či neurobiť nejaký rýchly ohník, že by sme si spravili nejaký ten čajíček, aby sme sa zohriali, prípadne zohrieme nejaké jedlo. Áno, spravíme to tak, pretože aj tak je už večer, takže poďme tuto rozložiť oheň. Yes, cez knižku poď. Perfektné, máme oheň, toto zhasni, prosím ťa. Cedrové drevo, uhlie, máme 21 uhlia, fíha, ale dreva máme dosť, ty vole. No nič, hoď tam pol hodinu, urobíme si niečo rýchle jesť, respektíve piť. Vieme si urobiť porridge, vieme si pripraviť tieto rose hips. Rozmýšľam. Herbal tea, nie, daj rose hips. A poďme zožrať asi toto. No jedla nám už veľa neostalo, ty vole. Máme nejaké sardinky, sakra. Tak ich zožer celé, jak sú, ty kokos. Máme ešte 15 cattailov, máme nejaké to jerk mesko. Toto budeme vedieť využívať, samozrejme, múku s olejom. Ale na to potrebujeme, myslím, level 2 a hlavne panvicu, yes, aby sme vedeli tieto bangkoky si spraviť, pancakey, na to potrebujeme javarový sirup, ktorý som samozrejme zožral, ja debil, ale nevadí, aj tak na to treba level 2, takže tak, a to ešte nemáme, jak sme na tom vlastne, cooking, máme level 1, fire starting level 1, no tak to sme dosť biedne na tom, kamaráti. Dobre, toto zober, urob ešte jeden. Respektíve urob jednu kašu. Vyložíme aj toto zohrievať sem. Počkáme, kým sa urobí kaša, 15 minút to bude trvať. Posun sa sem. Tak, 17 minút. Rozmýšľam, že či tam ešte niečo hodiť. Hoď tam ešte jedno toto. Keď tak vybereme hot, výborne, super, toto je hot. Takže zožer to. Zober to, vypí to a zober torčku a pome. Máme tmu, ale to nevadí. Výborne, tak není ani taká tma, jak som si myslel. Sme na Bindig River, Carter Hydro Dam and Environment, takže sme
podstate na tej spojovacej diaľnici, respektíve spojovacej mape, ktorá vedie na Mystery Lake. Toto tu nechaj, to nepotrebujeme teraz. Máme, myslím, že dosť tých tindrov, takže tak. A tuto minimálne v tejto časti Well-fed, Benefit plus, výborne. Takže čo nám to robí? Well-fed, we have managed to prevent starvation for 72 consecutive hours, bla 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 bla. Môžeme viacej odnášať, respektíve máme 5 kg navyše a condition is increased as in result, takže máme aj nejaký ten lepší život. Super, super, perfektné. Tak to som tajne dúfal, váha stále na hovno, lebo sme brutálne unavení, ale to vôbec nevadí. Z tejto mapy, ak to nestretneme vlka, tak bude všetko OK. Na parádu, blížime sa k potrebnej križovatke a dôležitej križovatke a tu je hmla, ty kokos. Alebo sa to nenačítalo? Nie, to je skôr hmla. OK, odpal ďalšiu pochodeň. Neviem, aké máme veľké tie pochodne, ale však máme ich zo pár, takže ber. Keď tak si ľahko spravíme oheň. Nejdem to tu moc obzerať, túto mapu nemám veľmi rád, pretože není tu nič, len akože sú tu nejaké tie šípky, nejaké tie obvezy, to viete nájsť proti tým zápalom a podobné veci na tú dezinfekciu, ale nechcem to tu veľmi hrotiť, lebo sú tu tie debilné vlky a to vie byť fakt kruté, takže to vôbec, to akože absolútne vôbec. No a vidíme už Carterovú elektráreň, čo je absolútne fantastické, pretože sme krok bližšie k Mystery Lakeu, tuto vidíme po ľavej strane a sme tam, perfektné. Milujem túto hru, nech je akékoľvek počasie. To je proste čistá parádička, wow. No a už ju vidím v pozadí, žiadny vlčko nás nenaháňa, máme blízko k cieľu nášmu. Zvládli sme to priatelia, ja som veľmi rád, lebo mohlo to veľmi zle dopadnúť, ale našťastie, nezastavuj sa, našťastie, nás ten medveď, nejako neviem, čo sa mu stalo, ty kokos, že on sa proste nestihol z toho spamätať. Ja to tu idem rýchlo obzrieť, lebo viem, že tu bývajú dobré veci. A tu býva niečo, ale je tam hovno absolútne. Ukáž odtiaľ to nič, fajn, nevadí. Poďme to tu poobzerať rýchlo, ešte kým máme pochodeň. Samozrejme si nájdeme aj ďalšiu, respektíve odpalíme ďalšiu. Poďme to tu pozrieť. Warming up skončil, toto nepotrebujeme. Tu není aktuálne nič, čo je veľká škoda. Dúfal som, odhoď to a zapalíme ďalšiu. Rýchlo. A viem, že tuto býva niekedy ten spácak, ale no, není tu proste jednoducho. Nevidím ho tu, není tu, máme smolu. Dobre, poď ešte hore, o poschodie vyššie. Že či tu náhodou niečo, sakra, nedostanem sa tam? Nedostanem, ale rozbíjať to tu nejdem, lebo to naozaj zabere brutá veľa času. Takže to nič. Chcelo by to pilku a chcelo by to spácak, přátelové. Ale je tu absolútne hovno. Tadiaľ to sa dnu nedostaneme, takže to musíme obísť. Tu je ešte väčšie hovno. Scrap die, však to sa zíde, keďže nemáme pilku, ale máme kladivo, tak budeme musieť zbierať scrap metal, sorry za výraz. Ale skoro som sa tam zrichtoval dole a už by som nenadával medveďovi, ale sebe. Takže pekne opatrnia na nás, lebo no, proste môže to zle dopadnúť. Ale týmto spôsobom sa vlastne dostaneme do vyššej časti v podstate celej tej elektrárne a pôjdeme ju aj prebehnúť, prelútiť. Uvidíme, že čo všetko dám na video, samozrejme, lebo to lútenie tu, to Ježiši Kriste, to trvá a trvá. Hentati sa dostaneme hore, takže zatiaľ to ešte obehnem tu. Či tu náhodou niečo není, no jasné, že tu je jeleň. Ty vole, ale ten je zmrznutý, no jasné, takže to nič, to nechcem. Kameň si nechaj, kámo. Nebude tu niečo? Prosím, spacáčik, alebo tak. Ani hovienko, super, díky. Díky hra. OK, nevadí, znamená to ale len to, že sa tu nebudeme zdržiavať a ideme rovnou čiarou dnu. A vnútri proste
Dúfam, že nájdeme aspoň niečo, ty vole, lebo zatiaľ je akože dosť krutý ten interloper. A musím povedať, že prijal by som, že by nám naozaj už aj niečo hodil, ty kokos. Dobre, odpal ďalšiu pochodeň. Odpal pochodeň hovorím a pomednú. Super, sme vnútri. OK, banda, ja to tu idem určite lútiť. Dostanem sa odtiaľto preč, proste skúsim tu ponachádzať nejaké to jedlo a podobné veci. Nebudem vás tu nejako veľmi týmto trápiť. Nechcem sa tu ani nejako extrémne zdržiavať, nemám toto tu lútenie veľmi rád. Skôr obzriem nejaké takéto väčšie metalové časti, že či to nebude niečo zaujímavé a ja proste pôjdem ďalej. Keby tu náhodou nejaká káva bola, bolo by to super, ale není samozrejme. A čo nebude vidieť, ja to nechám, pretože ako fakt to tu hrotiť a lútiť to tu do absolútnych detailov ma naozaj nebaví. Nemám rád túto elektráreň. Takže dáme len veľké veci a uvidíme. Dúfam, že... Yes! Yes! Tak toto je presne ten fajn, ktorý som chcel. Máme aj nejakú tú papanicu. Dobre, fajn. Tak to sa teším, že sme našli. Yes. OK, dáme keď tak skrinky, nejaké backpacky a podobné veci, ale hovorím, nebudem vás tu tým nejako trápiť, lebo ten loot tu nebýva až taký brutálny. Takže ja to tu v rýchlosti obehnem, skúsim to hodiť do nejakého timelapsu a vidíme sa na konci elektrárne. Time it's running past. We race the sun, no time to stray. Burning bright, we light the day. Through the fire, come what may. Keep the rhythm all the way. Clocks tick loud, the world won't wait. Every step decides our fate. Hearts on fire, no room for doubt. In this race, we're breaking out. We race the sun, no time to stray. Burning bright, we light the day. Through the fire, come what may. Keep the rhythm all the way. Feet hit the ground, the pulse is strong, chasing the echoes all along. No looking back, no turning round. The thrill of life is what we found. We race the sun, no time to stray. Burning bright, we light the day. Through the fire, come what may. Keep the rhythm all the way. Keep the rhythm all the way. Ježiši Kriste, banda, ako môžete sami vidieť, tak normálne, že tento interloper a čo sme našli? Čo sme reálne našli v tejto onej? Čo to je? Carter Hydrodam. Hovno, ale že absolútne, normálne, že absolútne nič. Ja normálne tomu neverím, že som tu strávil asi 20 minút života chodením tu jak taký dilino. A nič sme tu nenašli. Je polnoc. Poďme rýchlo niečo vypiť. A poďme von, poďme sa vyspať.
Je tma, Ježišmaria, ani sa nejdem snažiť, no nejdem tu zakladať oheň, pretože to nemá žiadny zmysel. Reálne potrebujeme sa niečoho najesť, máme cattails, máme toto, máme posledných pár stovák kalórií, OK, našli sme toto. Čo je fakt super vec, pretože miesto tejto košielky máme tu toto a máme automaticky lepšiu teplotu, respektíve proti tomu vetru sa budeme vedieť lepšie brániť, malší bránic, takže tak a vylezeme tuto, pôjdeme do ľavého kontajneru a pôjdeme sa vychrápať a tu sme nenašli absolútne nič. Ja som tak tajne dúfal, že tu niečo nájdem, ty vole, ale normálne, že nič. No, dúfam, že tu teraz nič nebude, ale však máme poslednú pochodeň, ty vole, akože úprimne som pomerne dosť, Ježišmaria, nebol to vlk? Nebol, dobré. Rozmýšľam, že v rýchlosti spravím oheň, vyťahnem ešte nejaké pochodne. Alebo serem na to, ty vole, serem asi na to. Máme čajíček na spánok. Pome to vypnúť, pochodne nájdeme ráno. Posledná šanca, že by ešte tu bolo niečo rýchlo pred spánkom. Poďme to prehľadať, kým máme ešte kulilinček svetla. Ježišmaria, ty vole. Tak toto je dosť bieda, akože priatelia, musím povedať, tento interloper. Ale však je, jak je. Otvor to rýchlo. A už tu vidím absolútne hovno. Dobre, doplníme staty, poďme rýchlo niečo zožrať. Ja dúfam, že nedostaneš teraz otravu jedlom, prosím ťa. Dobre, no, akože chcel som ísť velice na bonus, ale jedla som minul brutálne veľa. Zapí to čajom na dobrý spánok, nech sa nám doplní energia, život by sa nám mal doplniť, poďme to zapiť vodou a poďme sa vyspať. Yes, máme ránko, OK, nejaké to jedlo, super, daj to sem, rýchlo, poďme sa na to pozrieť. Tak, prehľadaj a osobne si myslím, že by sme sa mali odtiaľto pohnúť ďalej. Vodu máme, dopijeme to vodou, uvidíme, lieky, fajn, to sa tiež zíde. Dreva máme, liekov máme, myslím si, že máme všetkého dosť na to, aby sme sa pohli ďalej. A ja pevne verím, že niečo nájdeme, ty vole. Fajn, zapí to teda vodou a poďme sa pozrieť, aké máme počasie. No jasné, búrka jak oči. Ty vole, no tak to moc tu neurobíme toho veľa. Fajn, nevadí, poďme pozrieť aspoň tuto oproti, že či tu niečo nenájdeme. Dobre, počas búrky nejdeme určite nikam. Prečítame si nejakú knižku. A ešte to obzrieme tu. Practical gunsmithing, to si nechaj, to nepotrebujeme, keďže zbrane tu nie sú. Sprej tiež nepotrebujeme, OK, nejaké to jedlo, fajn. Tu čo? Tu nič. Nič, OK, ani tu, OK. Ja viem, lútim jak imbecil, ale sorry, proste na tom playku, ja to mám tak zvyknuté, že to mykám tým jak blázon. Čapica, akože však daj, možno keď to harvestneme na nejaký ten klot. Fajn, ja osobne si myslím, že poďme čítať, poďme skúsiť prečítať niečo. Určite toto kitchen, chicken a tak ďalej. Poďme čítať. Potrebujeme sa dostať na úroveň 2. Zatiaľ nie sme na úrovni 2, ani náhodou. Ukáž, kde sme. Cooking, nie sme už od toho ďaleko, poďme pozrieť von. Búrka stále fičí, fajn. Tak mrknime sa sem. Tu nebude nič asi, ale však poďme to pozrieť pre istotu, či tu náhodou nejaký beef jerky nebude, alebo niečo podobné. Není, respektíve však čo ostane vnútri. Není tu až taká zima, ukáž koľko je tu -1. Poďme skúsiť, ideme donútra, nebudeme tu riskovať absolútne nejaké zmrznutie, že sa to tu ešte viacej rozprúdi. Poďme dnu a poďme čítať ešte raz. No a máme prečítané, niečoho sa napí, prosím ťa. Trošku poďme pozrieť von, prosím, nech tá búrka už skončí, ty vole. Je to tak? OK, búrka skončila, ideme rovno do ryti odtiaľto, nebudeme sa tu vôbec zdržiavať.
Sú tu nejaké mushroomsy, rozmýšľam, že by sme ich mohli pobrať na nejaké čajky. Máme už konečne aj trochu viacej zápaliek. A rozmýšľam, ježiš, tam je vlk, no ty vole, ok, to nevadí, pretože, akože ja by som osobne rád tieto cattails, ale ak aj pôjdeme ďalej, koľko máme vlastne uhlia? Máme 21 uhlia, no to by sme mohli ísť aj na Forlorn Maskek, keby sme nazbierali ešte nejaké. Nebudeme to tu riskovať, ideme tadiaľto. Vločko, ak nás zbadá, tak hodíme po ňom fakľu a tu je jeleň, super, tak mohli by sme skúsiť jelenia zahnať tým smerom. Choď tam. Too heavy, no tak máš 2 kilečka navyše, super, jeleň sa rozbehol tade, kade potrebujeme. Vieš čo, daj pre istotu toto do ruky, keby náhodou. Jak sme na tom so zápalkami? Máme 20 zápaliek, fajn. Zápalky, no jedla nemáme veľa, ale nejaké máme. Je tu pomerne dosť čo lútiť, čo sa týka akože tých cattails. Toho by sa tu dalo. Máme, pozri koľko, máme -2, máme ale zase večer, ty vole, jaj, akože toto je dosť veľká bieda. Skúsim to nechať zájsť tým jedlom do absolútneho hrotu, ale hlavne, aby sme neprišli o bonus, lebo to by ma dosť mrzelo. Obzrieme si to tu, dúfam, že tu vlk nebude. Nevidím tu žiadneho. Dobre, tam... to je srnka. Srnka tu môže byť, tá nám nevadí. Poďme sa pozrieť tuto dole a ja dúfam, že tu niečo nájdeme, ty vole, lebo akože už som dlho nič nenašiel. Už ma to začína normálne štvať. Chcelo byť to pilku, chcelo byť to spacák. Poďme. Absolútne hovno, výborne, ty vole, interloper. Dobre, poďme pozrieť ešte tu a môjim cieľom dnes je dostať sa na Camp Office. Už pomerne dosť dlho natáčam, takže nechcem to nejako veľmi hrotiť. A pozbierame, čo bude po ceste a proste pôjdeme ďalej. Ja verím, že Camp Office bude zdrojom všetkého, čo potrebujeme. A keď nie, tak ešte Trapper's Hut, to je vlastne ten, nejak to nazvať, no proste tá budovka na prechode na Milton. Tuto ešte niečo zvykne byť, Ellen's Cave, ale Ellen's Cave nám nedáva absolútne nič, tak to je dosť bieda. Dúfal som, ale nič. Poďme teda smer Camp Office, ale ešte sa najeme a zožereme toto dog food, to je 500 kalórií. A pôjdeme proste ďalej. Ešte som zabudol pozbierať nejaké tie pierka, takže pierka daj. Vždy a všade, hneď ak nájdeš, okamžite. Lebo tie sú treba a poďme kus ďalej. Nemal by som bežať, ale aj tak mojím jediným cieľom dnes je dostať sa už len na Camp Office. Nebudeme veľmi prehľadávať tie okolité budovy, ktoré tu sú. Akože skúsim to nejak obehnúť, ale ak tu nebude niečo po ceste, tak sa na to totálne vykašlem. Pretože pozrite aj čo je tu. Hej, mŕte tých bridge, ty vole, mŕte ich tu je a ja nemám to čím odrezať. To znamená, že my musíme okamžite, ale okamžite ísť... na Forlorn Maskek odtiaľto, ak nenájdeme proste nejakú túto pilku. A proste pôjdeme odtiaľto okamžite na Forlorn Maskek, pretože my potrebujeme bezodkladne sa dostať k sekere. To je neuveriteľné. A keď sa nedostaneme k tomu, tak akože môžeme snívať proste. Môžeme snívať, aby sme vôbec nejakým záhadným spôsobom sa dostali niekedy v živote k luku. Najviac ma štve to, že som sa rozhodol, že musím zabíjať veci na to, aby som mohol zbierať vlastne v podstate tieto. No, jak sa to volá, črievka a všetko. Takže tak, nejdem to ani zbierať ďalej, hento kašlem na to, poďme ďalej, chcem sa dostať na Camp Office. Akože chcem ešte pozbierať nejaké tie cattails. Dúfam, ale že dúfam na 1000-krát, že nájdem ten spacák, pretože
to je fakt to, čo ma brutálne trápi. Pretože keďže nemáme spacák, tak akože dobre, viem sa tu pohybovať hore-dole, ale ten spacák je mega potrebný proste. Lebo nie každá mapa je, že môžete sa vyschovať hore-dole donútra, akože podobné veci. Akože, no, ešte dokonca ma menej trápi ten spacák ako to, že nemáme tu pílku. Lebo proste tá pílka je brutálne potrebná. Hej, na to, aby sme sa dostali vlastne ďalej v hre, lebo proste keby som mal pílku, už viem sušiť tie samplings. Poďme asi tuto skúsiť hore. Vylez, prosím ťa. Poďme to skúsiť tadiaľto. Kašlem na celé kettles. Ja verím, že Camp Office bude dostatočne štedrý. Hypotermiu risk máme, ty vole. Neviem, či som to tu nepreštval zbytočne úplne. OK. Kade sa tadeto sa nedostanem nikam? Asi nie, že? Skús to tadeto, že či náhodou. Poď, prosím ťa. Drbs ho tam. OK, tak osratý si kašľať na teba. Asi idem dole tým pádom a pôjdeme zbierať aj tie kettles. Druhá zlomenina. Ešte stále vieš bežať, to je úplne v pohode, to je dôležité. A poďme do Camp Officeu, nejdem to tu absolútne vôbec hrotiť. Zoberieme všetky kettles, ktoré máme po ceste, je tam vočko tučko, ktorý nás určite bude chcieť zožrať. Ale čo, my máme túto svietilnú, respektíve flérku. A keďže máme flérku, tak ho od seba odoženieme. Musíme. Tak. A poď. OK, ja neviem zobrať shooter. Dobre, tak som zbytočne vychytal flérku. Výborne, ja som ju absolútne zbytočne vyhodil. Dúfam, že ten debil po nás teraz nepôjde. Camp Office, prosím ťa, zachráň nás. Prosím ťa, ukáž. Skúsime to došprintovať už úplne najviac. Mám obidve ruky dochrámané, ale našťastie nie nohy, takže vieme šprintovať. Pomednú, nejdeme to tu vôbec hrotiť a tu sa schováme a tu sa zakempíme. Ty vole. Ježišmária, OK, tak sme tu. Čo, ty kokso, to máme pánvicu, super, to sa veľmi teším. Fire shooting nás nezaujíma. Poďme to tu rýchlo prehľadať, či tu nenájdeme niečo zaujímavé, čo by nám mohlo zachrániť kejhák. Tieto veci tu nehajte, nepotrebujeme, my potrebujeme v prvom rade bandáž. OK, bandáž sa zíde, daj, jedna ruka. Dobre, budeme robiť ďalšie bandáže, ale to budeme robiť neskôr, to nás teraz tiež netrápi. Ja dúfam, modlím sa, že tu bude ten spacák, ty vole. Poďme to pozrieť rýchlo. Vidím tu schovanú múku, super, tu grcni sem hore. Preto sa vrátime neskôr a prosím, modlím sa, že by tu bol spacáčik. A spacáčik tu nevidím. Fantázia. To je absolútne fantastické. Tak... ja neviem, priatelia. Akože normálne mi začína byť do plaču. Čo je toto? Hockey jersey. OK, tak polož to zatiaľ sem. A... proste prečo? Není pílka, není spacák. Spacák! Yes, akože 34%, ale máme. Wow, dobre, OK, tak máme spacák. Fajn. Už len pílka a môžeme začať hrať. Konečne, ty vole. Ja si myslím, že toto by bol absolútny hrot dnešného dňa. Stačilo, nevládzem. Fakt som unavený, ty vole, nahrávam už asi 2 hodiny. Ja neviem, ako to postriham s tým všetkým, čo sme polútili, respektíve nepolútili, iba sa snažili lútiť, ale nič nenašli. Našli sme nejaké oblečenie, poďme to skontrolovať. Máme rukavice, ktoré si môžeme opraviť, super. Máme 2 tieto festív svetre.
Našli sme spacáčik, kde je? Našli sme spacáčik, OK, super. Máme kladivo, absolútna paráda. Máme aj hrniec, aj cooking skillet, výborne. A máme nejaké knižky, máme hockey jersey, ktorý je 96%, tak to skúsme rovno obliecť, ty vole, lebo akože neviem, že... No ten není o nič horší, akože. Tak to je to isté, ale že absolútne, čo je super. Tak poďme to rovno obliecť, máš 15%, 3%, to je same shit, super. Fajn, od tohto, tieto sa dajú, tieto budú lepšie, ale to budeme riešiť potom. Banda, ja vám ďakujem krásne za sledovanie, ja to pre dnešok nechávam tuto na Camp Office, nejdem to ani ďalej hrotiť, našli sme bedroll, našli sme spacák, fantázia, máme kladivo, máme spacák, máme cez 20 uhlia, nemáme ešte pílku, ktorá je veľmi dôležitá, ale pokiaľ nebude pílka, ideme si okamžite v budúcom dieli vyrobiť sekeru a nožík a budeme konečne môcť začať zbierať tie odrezky, aby sme ich začali sušiť a tým pádom, že budeme môcť zbierať odrezky a sušiť, ja môžem hádzať kameňmi aspoň do tých zajacov, ty vole, hej, aby sme mali čreva a urobiť si luk proste. A keď si urobíme luk a šípy, tak môžeme začať konečne loviť. Aký máme deň, ty vole? Máme deň 5, respektíve deň 4. Vždycky budeme hovoriť, že máme o deň menej, pretože keď nás to vygrcalo v hre, tak nás to vygrcalo večer. Takže máme deň 4, čo je absolútne super. Máme tým pádom ešte pomerne dosť času, aby sme čokoľvek spravili. Na to, že sme na začiatku ešte len pár dní v hre, tak myslím si, že máme obehnutých pomerne dosť map. Dosť map. Máme obehnutú veľkú časť a máme nazbierané hlavne toho mŕte. Takže rekapitulácia, ja vám to tu sem vyhodím ešte teraz na záver, že čo všetko už máme a čo všetko ešte potrebujeme, v akom dni sme a aká je vlastne šanca, že sa ešte dostaneme k tomu, čo potrebujeme, ale myslím si, že pomerne vysoká. Ja tipka len vyzbrojím jedlom, pitím, únavou a podobnými vecami a pôjdeme sa potom pozrieť v budúcom dieli do Trappers Hutu, že či náhodou ešte tam nenájdeme možno pílku a keď nie, tak ideme rovno na Forlorn Mask, tam je forčka a ideme kovať. Priatelia, ja vám ďakujem krásne za sledovanie, ak sa vám video páčilo, určite mu hoďte like, nezabudnite dať odber, mrknite aj na ďalšie videá, vidíte už nejaké to top videjko, dole nájdete let's play, či už za Subnautiku alebo kariéra trénera v hre EAFC, aktuálne teda za Olympic Lyon. Ja vám ďakujem krásne za sledovanie, držte sa a čaute.